Počet investorov, ktorí predpokladajú, že niektorá z krajín opustí eurozónu, sa rok od prísľubu, že Európska centrálna banka ochráni spoločnú európsku menu, znížilo o 2/3. Hasiči dostanú nové špeciálne ochranné obleky. Minuloročné cvičenie jadrovej havárie odhalilo, že im chýbajú. Rezort vnútra plánuje obstarať obleky v hodnote 2,1 milióna eur. Hlavné mesto Bratislava vyhlásilo verejnú súťaž na dobudovanie tarifného zabezpečenia mestskej hromadnej dopravy počas 4 rokov za predpokladanú cenu 7,5 milióna eur bez dane z pridanej hodnoty. Modernizácia tarifného systému dopravného podniku Bratislava na území Bratislavy umožní cestujúcim využívať bezkontaktné čipové karty, ako aj koncové zariadenia tarifného systému dopravcov zapojených do bratislavskej integrovanej dopravy. Náklady na jesenné voľby do orgánov samosprávnych krajov budú takmer 10 miliónov eur. Z rozpočtu ministerstva vnútra na ne vyčlenili viac ako 8,5 milióna eur. Štatistický úrad počíta so sumou 1 350 000 eur. Ide o financie, ktoré zahŕňajú aj výdavky na prípadné druhé kolá volie predsedov samosprávnych krajov. V bufetoch na bratislavských prírodných a umelých kúpaliskách nevydávajú zákazníkom pri zaplatení bločky. Zistili to kontrolóri finančnej správy. Za porušenie zákona udelili pokuty v celkovej výške takmer 2000 eur. Na budúci rok by mohli v Bratislave začať s výstavbou nájomných bytov v Bratislavskej Hrači a v Rakuni. Určené budú na prenájom najmä pre mladé rodiny ako štartovacie byty.